Projekt Dekorok je určený žiakom prievických základných a materských škôl. Viaže sa k ochrane životného prostredia a vytváraniu zelených priestorov v školách. Budú sa skrášľovať tie priestory, ktoré používajú školy. Budú sa vlastne robiť aj také náučné debaty o ochrane životného prostredia. Že si myslím, že tam bude spousta možností, jak, tie deti naučiť predsa jenom k nejaké väčší péči o životní prostredí a vôbec k tomu, abychom všichni žili v prostredí, ktorý je čisté a ktoré hezké. Novinkou jubilejného 15. ročníka bude Leporelo, ktoré zdokumentuje predchádzajúce ekoroky a čo všetko v rámci projektu dokázali deti vytvoriť. A v Leporele teda budú aj, bude pesnička, bude cedočko, ktoré bude vlastne, čo deti skladali už k, tejto, k týmto témam v predchádzajúcich rokoch. V tomto ročníku budú mať deti ešte jednu úlohu – vymysliť logo Eko Roku, ktorý sa stal súčasťou života okresného mesta. Predstavené bude počas vyhodnotenia projektu, tradične počas Dňa Zeme na námestí Slobody. Okrem toho obaja zmluvní partnery budú aj naďalej spolupracovať na podpore technickej materskej školy na Dobšinského ulici. To technické vzdelávanie rastie na hodnote a význame a všetci si uvedomujeme, že tieto zručnosti treba u deti budovať už aj v tom najranejšom veku. Projekt Technické materskej školy podporila potravinárska spoločnosť sumou tisíc eur. Na Ekorok vyčlenila 8 tisíc eur. Sme rádi, že ten projekt môžeme každý rok podpořit a hlavne sme rádi, že to má už delší tradici. Za tých 15 let sme si i říkali, že už sa nám možná podařilo vychovať celou generaci detí a jestli tak prispieme k nejakému ich ekologickému smýšlení, tak budeme jedne rádi. Organizáciu Eko roku dlhodobo zastrešuje mesto Prievidza a Centrum voľného času v Prievidzi. Tohto ročná téma Zachraňme, rovnako ako aj všetky predchádzajúce, sú výsledkom kreatívnej práce celého týmu ľudí, ktorí projekt pripravujú.